Keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj Sabák. Pomôže ti jasná správa. Unibus cesty, sprav tu miesto, pre hasiča sama. On napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš. Požiarník Sam. Skúšky ovčiarskych psov. Môžeš tu zastaviť? Prosím, Trevor. Zase ideš nakrmiť Vúli, Norman? Áno, idem. Aj jej jahniatko. Si ako pastier, čo sa stará o stádo. Chýba ti len ovčiarsky pes. Áno, toho by som chcel. Norman, dobrý pastier za sebou vždy zavrie bránku. Nechceš, aby ti ovce vybehli na cestu? To nevadí, ja viem, čo robím. Fľašku, prosím, Dillis. Fľašu čoho? Mlieka. Prepáč, mám štikútku. Mám ju už od rána. Neviem sa jej zbaviť. Načkanie je iba jeden liek a to je veľký úľak. Nie, ja viem, ako sa zbaviť čkania. Pomôžem ti, Elvis. Ďakujem, Dillis. Stačí to. Dosť. To je úžasné. Je to preč? Vždy to zaberie. Ďakujem ti, Dillis. O nie. Myslíš si, že som dobrý pastier, Vúli? To bolo áno, či nie? Prepáč, neviem tvoju reč. Stoj! Vráť sa! Pozor na cestu! Trevor mal pravdu. Keby som mal psa, ten ju zaženie späť. Hej, to je nápad. To je nejaký nový výcvik? Nie, Elvis sa snaží zbaviť čkania. Sám viem, že Radar je skvelý pes záchranár, ale bol by aj dobrý ovčiarsky pes. Má iba výcvik záchranárskeho psa, Norman. Radar by určite zvládol všetko, je taký bystrý. Tak čo, pomohlo to? Áno, to je úžasné. Vďaka Sam. Mohol by som zobrať Radara na prechádzku, prosím? Dobre, Norman, iste sa poteší. Len ho maj na vôdzke, keď budete na ceste. Neboj sa, viem, čo robím. Zatiaľ sa majte. O nie. Ahoj, Mandy. Beriem Radara hore na lúku. Budeme trochu pásť ovce. Nejdeš so mnou? Dobre, len sa spýtam mami. Ahoj, Norman. Maj sa, láska. Skočím do Newtownu po nejaké drevo. Čo dvere spolujazdca? Stále sú zaseknuté? Áno, ale to musí počkať. Opravím ich, keď sa vrátim. Rozhodol som sa, že keď vyrastiem, budem pastierom. Preto som so sebou vzal Radara. Bude môj ovčiarsky pes. Radar? Ovčiarsky pes? Zaháňať ovce je iné, než zachraňovať ľudí. On to zvládne. Ukážem ti to. Dobre, Radar. Teraz musíš zahnať Vúli aj jej jahniatko do ohrady. Bež. Choď. Veď vieš, zažeň ovečky. Bež za nimi. Takto. Je to ľahké. Už. Radar ti vôbec nerozumie. Musíš mu dať povel. Dal som Mandy. Zažeň ich, Radar. Veď vieš, zachráň. Nie, tam ich nežeň. Stoj! Nie! Radar!
Radar, vráť sa! Radar! Už ich nikdy nechytíme. To bola tesnotka. Oci! Ocko, si v poriadku? Áno, je mi fajn, ale nemôžem vystúpiť. Mal som tie dvere opraviť. Musíme zavolať požiarníka sama. O nie, mobil som nechal doma. Už viem, pošleme radara. Choď priviesť pomoc, radar. Veď vieš, uia, siréna. Sam mal pravdu. Radar je skvelý pes záchranár, ale nie ovčiarsky pes. Radar? Kde si sa tu vzal? Kde sú Mandy a Norman? Stalo sa im niečo? Radšej zavolám požiarníka sama. Norman a Mandy v ohrození. Radar sa vrátil k Vladovcom sám bez detí. Helen si myslí, že sa im niečo stalo. Ako poznám radara, je to čosi vážne. Povedzte Helen, nech zadrží radara, že sme na ceste. Ejha, to bolo ovlas. Kto vie, či ovce nemajú niečo spoločné s poplachom? Netušíš, kam išli Norman a Mandy, Helen? Mandy povedala, že na lúku. Radar chce, aby sme išli za ním. Vezmem sanitku. Niekto môže byť zranený. To je Majková dodávka. Dobrá práca, radar. Dokázal si to. Mike, si v poriadku? Je mi fajn, Helen. Len sa neviem dostať von. Dvere sú stále zaseknuté. Mike. Dobre, všetci ustúpte ďalej. Penny, natiahni hadicu dopredu k Majkovmu autu, keby sa niečo vznietilo. Musíme ťa vystrihnúť, Mike. Penny, donies hydraulické kliešte. Ako sa to stalo? Mám pocit, že na vine budú tie ovce, čo behali po ceste. Áno, snažil som sa ich nahnať do košiara. Aj s radarom, však. Vravel som, že nie je ovčiak. Ja viem. Poď, Mike, podaj mi ruku. Vďaka, Sam. No teda. Rád by som to odčinil, ale... Radšej zavolám na stanicu. Nech si dajú pozor na ovce. Tak, Dobré správy. Mike Flood mal nehodu. Už je v bezpečí. dobrá práca, radar. To je ale hrdina. Sam spomínal nejaké zabehnuté ovce? Hej, pane, moje čkanie. Som vyliečený. Som vravel, že sa musím zľaknúť. Vyrobilo štúdio Magic Voice.